chcela lepší život. Budem ťa musieť poslať preč. Ty ma vyhadzuješ? A podľahla luxusnému pokušeniu. Ver mi, budeš spokojná. Ja mu dám, čo chce a na oplátku dostanem to, čo chcem ja. Teda peniaze. Veľa peňazí. Ale svet peňazí... Ty sú nádherné. Myslel som, že potrebuješ nové auto. Má aj svoju temnú stranu. Stále je to naša dcera. Si zlý chlapec, že? Nie je to vaše dievčatko. Ocko! Ženích na úteku. Vo štvrtok o 20:45 na Pluske.